poprosím teda základný komentár k zápasu. Pre nás veľmi dôležité víťazstvo. Teší nás to, že sme vlastne 3/4 bránili naozaj výborne a udržali Karlovku na 30 niečo bodoch v 3/4, čo je naozaj dobrý výkon. A ešte raz dôležité víťazstvo, ktoré nás môže povzbudiť pred Vianocami do tých ďalších zápasov, ktoré nás čakajú. Vo vašom týme bolo veľa zmien, asi najviac pomedzi všetkých extraligových tímov. Ešte niečo sa plánuje? Myslím, že teraz ten tým začína stabilizovať. Prišiel v poslednom týždni ešte jeden nový hráč, ktorého kvality verím, že sa prejavia v tých najbližších zápasoch určite. Zmeny boli, ale verím, že tie, ktoré prišli, sú úspešné a už do konca sezóny budeme takto a ukážeme sílu tohto týmu. Komentár zápasu, prosím. Na Supera zo Svitu sme si verili, chceli sme hrať o 6. miesto, začiatok nám celku vyšiel, len sme začali zázovať spod koša, tým pádom nám Super začal uchádzať. Ja si myslím, že sa prejavili tie individuálne kvality u Supera. Myers aj Petručeli hrali vynikajúco, my sme síce sa snažili, ale strelecky sme boli aj spod koša, aj zvonku ako málo efektívni, tak to rozhodlo. Vyzeralo to vlastne tak, že chalani akoby znervozneli, keď nedali tie prvé dva, dajme tomu, spod koša priamo a potom už akoby to bolo... Tak už to bolo v koši a vypadlo to naše sebavedomie na bode mrazu a to nám ešte neprispieva, keď spod koša zahodíme možno 5-6 krát úplne jasné veci, takže dá sa povedať, neviem, v obrane sme sa vyrovnali, aj v tej fyzičnosti bola tá naša snaha na tých hráčov Supera, ale tie individuálne kvality sa prejavili. Nenechali ste Supera doskočiť veľa lôb pod vašim košom, ale čo sa týka ofenzívnej sily pod košom, tak ste neboli lepší. Neboli sme lepší, nemáme na to typy hráčov, možno keď sa niečo odrazí, tak nám to do rúk padne, ale predsa oni majú Američanov, ktorí sú naučení chodiť, skákať. Naši hráči v tomto nemajú v sebe a preto nás aj preskákali. Ale nemyslím si aj tak, že to bolo až také markantné. Najhoršie bolo tá efektivita, naša 30% úspešnosť, to je veľmi snadné.